kratučko po polnoci a my ideme na platenú diaľnicu. Napriek tomu, že je po polnoci, tak je 25 stupňov. Čo je ešte pekné, pred nami je červený polmesiačik. Neviem, či to je na kamere vidno, ale teda sprevádza nás pred nami na diaľnicou, sa usmieva taký slabúčko svietiaci červený polmesiac. Takže aspoň takto z mobilu to nahrám, aby zase sa mi podelil o túto krásu. Tak som sa zastavil na parkovisku, niečo vyše pol hodiny po polnoci. Navštívil som tu záchody, keďže boli naozaj pekne čisté, skoro až útulné, tak som sa rozhodol obsluhu odmeniť tým, že som si u nich kúpil korneto za 2,90, skoro 3 eurá. No, oproti minulosti už dobre zdražalo, no ale čo, už treba sa odmeniť, alebo teda treba ich odmeniť. Tak. Škoda čokolády, ktorá vedie na Zmar. A nielen, že na záchode bolo čisto, ale dokonca som si všimol, že tam majú Wi-Fi router priamo na záchode. Tak ako som tam sedel, vytiahol som mobilný telefón a skúsil som sa pripojiť. Hoci je to akože voľná sieť, tak vyžadovalo si to autorizáciu buď prostredníctvom sociálnej siete alebo nejako SMS-kou, čo som nevedel ako. Tak som to radšej zrušil. No je to vlastne aj kvôli tomu, že tuto na parkovisku sú parkovné miesta, ktoré sú kontrolované webkamerou. Čiže ak niekto ide na záchod, môže si priamo na záchode cez mobilný telefón sledovať, či je jeho auto v poriadku, či sa mu do ho niekto nechce vlámať. Takže to je celkom zaujímavý systém.